A opäť sa nám chystá jedno veľké družstvo. Čierno-zelení borci z Keceroviec, družstvo, ktoré odštartovalo famózne. Chlapci z Keceroviec už majú naštartovanú mašinku a o 5 sekúnd ich máme na trati. Sa páči prvé kolo pre Kecerovce. Kecerovce na štarte. Taká paráda. Veľmi vyrovnane idú chlapci, tu majú natrénovať. Pekná 0,5 z prvého kola, druhé zatiaľ rozbehnuté veľmi dobre, dáždik chlapcom nevadí. Uvidíme, ako sa popasujú s touto vodou. Rudárov máme pomaličky v zákľaku. A veru, že sa popasovali. Pritvrdili muziku, dáždik neodradil a na časom 11 svieti 14.54. Rýchlejší na pravej 14.47. Košický rýchlik máme na strati Kecerovce s parádnou základňou a určite rýchlo vodou. Dočkáme sa konečne 13-kového času, všetko tomu nasvedčuje. Kecerovce, první místo Košická asická liga, na východoslovenské asické lize je to celkově 5. místo, nejlepší čas 14.08, píšou, že nepolevujte, choďte za svým snem, trénujte a pokračujte, poběží v sestavě Ondřej Tomáš, Adam Šimon, Michal, Petr Bohouš a Patrik Kecerovce. Odštartovali Kecerovce, nech sa páči, základňa úplne na 100%. Toto môžem, veru, tak toto by som pozeral dookola. 14.45, nový líder súťaže. Veru, tak Kecerovce, tak ako som to hovoril pred ich požiarným útokom. Taktiež družstvo, ktoré sa predstavilo na majstrovstvách Slovenskej republiky. Tento rok nebol úplne šťastný, ale v Superlige to môžu byť úplne iné grady. Kecerovce však musia predviesť nejaký rýchly čas. Kecerovce máme na trati, priebežné 3. miesto, ale určite čakáme zlepšenie, určite čakáme 13 aj na tom druhom prúde. Opäť štandardne veľmi rýchla voda a veľmi dobrý výbeh dopredu prúdárov, čo nám prinesú. It's all for the lust, for the game. Ich vystúpenie z prvého útoku nestačí vôbec na pódium. Budeme musieť zrýchľovať. Zatiaľ všetko ide podľa plánu. Áno, rýchla voda. Prúdari fantasticky dopredu. Prúdička nasadená 1-2. A ja pevne verím, že teraz to bude lepšie, pretože ide o veľmi cenné body. 7-7 voda z mašiny. Už ju valíme dopredu. Určite zapisujeme aj Kecerovce, bojujú naozaj statočne a s ďalším parádnym útokom chcú zapísať niečo pekné.